Chardonnay. Chardonnay vinodol, Nitrianská vinohradnícka oblasť. Odroda Chardonnay. Dobre znie, dobre chutí. Je to naozaj víno, ktoré je hlavne určené do gastronómie. Ľudia milujú odrodu Chardonnay, a hlavne keď je krásna a ovocná. Slovensko má podmienky na to, aby vytvorilo Chardonnay, ktoré prekypuje ovocnosťou. I tu je vôňa ovocia, ako taká hruška, trošku žltý melón či banán. Ale v závere je cítiť i dotyk dreva, jemne oriešok. To, čo pre Chardonnay je charakteristické. Vinodol je lokalita, kde s kyselinami nemáme žiadne problémy. To znamená, víno je svieže. Má iskro. Možno Češi by povedali, že víno má žíz. Naozaj, je to Chardonnay, ktoré mám znova a znova chuť sa napiť. Elegantné, dobre vybalancované, lahodné, jemne krémové. Všetkého je asi tak, ako má byť. Je to Chardonnay, ktoré sme trošku postavili viac na ovocnosti. Vzhľadom na to, že máme i Chardonnay, ktoré zrelo v dreve a ktoré je skôr postavené na krémovosti a víno, ktoré bude získavať zrením a časom na kvalite. Toto je víno, ktoré si taktiež môžete odložiť na niekoľko rokov, ale ja by som nečakal, lebo teraz, v tejto forme, aké je to najlepšie na ochutnanie. Ochutnajte. Na zdravie.